povedal Ježiš Bončačí, to je Golgota, že tento uverí vo svojom srdci a vyznal. A Biblia písala, nebude zahambený. A jak Mánuš nela, zavadža duno, kada vela u Mánuža do trónu za nebeskou. Kada prezeka hledala kela. A že nezloveska zela viera v Kristu Ježišovi. To je podmienka pre teba aj pre mňa dnes, aby sme sa dostali až do Božieho nebeského kráľovstva. Mora da čine so pačabite tudin, kada te bola páča za leske, tak kada te bola ikva dikeja. Ale ak chceš vidieť teraz, Pane sa duši nescedíš. To není viera. Viera je to, keď sa v tebe zrodí. Viera je to, keď naozaj veríš, keď si pestuješ vieru. Viera je naozaj o tom, keď veríš Božiemu slovu. Viera je o tom, že to, čo rozpráva k tebe Boh skrze Božieho slova, veríš tomu, nadieja sa tomu, ty sa tomu tešíš. O tomto je viera. O tomto je viera. Že nie sú pačabe najdopeské tu teče niektoré stane tu te zrodzina. A ta sa sú neke stikne čavore z tu narodzil pes. A to je že da čavoro šukades. Že da čavoro te dičo šuka. O da čavoro te prepahina šuka kene spaš da čavora v kezo. Mište sme da čavoro te šuka. Presne krátky zopačabe. A doma už bez zrodzina. Takto si musíme vieru pestovať v Kristu Ježišovi. Halleluja. Váži nás peské práva pena kangelu dá svojme dinezor. Lebo svet ti to nedá, to, čo ti dal Otec nebeský. Biblia písala, Boh tak miloval svet. Kása v testamela zodá, a dal nebos. Káska v testamela zodel, a dal nebos. So tu tebe niekedy nie sam hriešna nalače, teraz napriek namištes. Napriek nás očačíme. Ale Boh aj tak nás miloval, Boh aj tak dal svojho jednorodeného syna. A vieš, prečo dal jednorodeného syna? Aby ukázal slávu jednorodeného syna Pána Ježiša Krista na tvoj život. Aby cez vieru si oslavoval Ježiša Krista. Aby cez vieru bolo v teba vypodobený syn živého Boha. Aby cez vieru naozaj bol v tebe vykrašľovaný ten syn, ktorého svet nechce prijať. Ale vďaka Bohu za milosť Ježiša Krista, že ty si v tej Božej milosti. A to len skrze Pána Ježiša Krista. Kamo te blokala peňa, nás ako kamele Ježiš te prijal. Nás ako kamele devea te udžíval. Nás ako kamele te pelo o Ježišinu miro del. Nás ako Mánuš pelo o Ježišinu miro raj. Nie každý človek chce žiť s Pánom. Nie každý človek chce prijať Ježiša Krista. Veď ľudia chcú len sa rúhať, neveriť a vieru zahodiť. A presne, ale čo sme kam teba kalova resol, som možno aj z dukladu, možno aj zarmucime a možno aj tu hľadať od vás. Ale kam teba kalova da pača byť neveriť. Soske prema. Šerkerstike Mancano, Matúš 13. kapitola, od 1. veršu až do 8. veršu. Nemám ďalšie povedal, te požehnil, te pomazina, umiro múdu, te zďalomanie, dá, budete ďakám sa te pomaz zrozumiteľné, zreteľné, všemoci Duchu Svetý, hľadači dáva vám tvoraja. A manga vtedy, ve Kristovský milosť, a radžine ste zbešal prema, manga v Duchu Svetý, tyro vedenie, tyro pomazanie, manga ve te ničas man, pane, te vakera, pane, tyra húbka, ten pane, nič na kamal manda te vakera, ale sábro čau, lebe vlesko dávo, pane, oslavíme Svetlo Duchu, váš dám manga, pomôžimo, ke požení, niča man, vyznajme, že som závisto, vyznajme napríklad tam, že som nula, že som nič, a že som nikto, váš dám manga v Duchu Svetý, páča, niča man, nebránal te panikera, mene nášho Pána Ježiša Krista. Amen, halleluja. Takže ja vás nekýtane Kalapenia do 13. kapitola, alebo Matúš od 1. veršu až do 8. veršu, sú kamen do vakelo paladá, ve 20. verša, na kamen te človekova, na kamen te tulala a tak ďalej. V ten deň vyšiel Ježiš z toho domu a sadnul si pri mori a zišlo sa k nemu mnoho zástupov. Takže vstúpil do lode a sadnul si tam a celý zástup stál na brehu. A hovoril im mnoho podobenstvách a vravel, hľa, vyšiel rozsievač a rozsieval. A keď rozsieval, niektorí zrnka pádli vedľa cesty.
а пришли втаци, а созобали их. А ине падли на скалните места, где немали много земе, а не взишли, protože немали hlubokости земе. Але keď vyšlo slnce, vyhoreli, protože nemali koreňa a listя. A iné padli do trňa, a trně vzrástlo a udusilo. A zase iné padli do dobrú zem a vydali užitok niekto 100, niekto 60 a niektoré 30. Amen. Halleluja. Plava peňa. Likelas ma nemeníš. Mištinala spela. Nie meníš, ono keď mám devakelas. Na kamo hoca uľahča, kako z jednoducho te mukalali. Ale za každý verš niečo ťa stojí. Čas, keď naozaj Boh rozpráva k tomu môjmu srdcu. So keď mám devakelas, da plava peňa. Odo sada speka pufta vakelas će bude do podobenstva. Oda podobenstvo plava peňa kada vakelas presti tako Pavlo živi pen. Sad žive do manuša. Vakelas Ježiš pala dá. Sad ahlas akelas bare dini zazaki. Ale manuša huda zese malo ko kamelas da ima Ježiš trpilo. Malo ko kamelas da ja teđiva. Ale su kamakela te se kao trpena. Mema jedino otas soske. Olele deuleskro vakela do podobenstvo. Sosko Ježiš ahte zvakelas. A prirodni nas juči. O Ježiš nagleda sa Biblija pisina, že od 3. a 4. veršu a hovoril mnoho podobenstvách a vravel. Hľa, vyšiel rozsievač, aby rozsieval. To znamená, že Ježiš nagleda šta će spremanja, a nagleda šta će ste sadzinou. Co gleda ste sadzinou? O zrnka. To znamená, že Ježiš neišiel naozaj na to pole, aby išiel sádiť, ale rozsievať. Išiel, to znamená, že on kázal evanjelium Božieho kráľovstva. Когда ste kázali, когда ste vakeral, когда so šli na zadalesku, môjte prudovna milosť, pri ňom sú vakelas, pri manuša te páča mrske. Paladate. To znamená, Ježiš ako rozsievač, to názva sa rozsievači sa ukazuje Ježiš v čale. To znamená, že Job sa vakelas, olávali ste čo nás, ledevne skradali s tomu. To znamená, Pán Ježiš, keď rozpráva, tak vedľa cesty padne zrnka. Ale zrnka to je semeno Božieho slova. Tie semeno Božieho slova sú mukala zavri a na peskom múru. Ale sú kamo kada sa vrok tesika oplava peňa. Sa Ježiš vakelas, oleláva, tak vienal o Ježiš. Prišli vtáci a zozobali ich. Oda soda pal soste vakeral, od čala nevlesko, Anola nevlesko, že prišli vtáci a zozobali ich. Ale o činikle, a chule techal, ole zrnka. To znamená, vtáci, Boh prirovnáva vtákom k zlým, k Satan, k diablu, k navačom. A možno k soste. Džanes, o Ježiš sa vakela zoleláva. Da zbari milosť, sa mila druba. Da sa vakela z nemanušeno pes dotnina, ale náš žene nasako prileda za Ježišosta oleváva. Lebo vareko pes rohina za mila druba. Vareko džanas peste škripina, ste dandenca, a keď nás preda samile ste dochunemo, te murdare na tak ďalej. Takže vareko les ohovari nás, a keď nás preda samile na čipen. A važu da, sophen. To znamená, ano, 19 verš až 20 enopanes. Keď ktokoľvek počuje to slovo o tom kráľovstve a nerozumie, prichádza ten zlý a uchvacuje to, čo mu bolo siaté do srdca. To je ten posiatý veľa cesty. To znamená plava peňa. Sare manuša napile nás, le Ježiš, ale bez to džipen, a nakame nás, takže má do odpustenia a tak ďalej. Oda zole manuša sú na pačanžile a do Ježiš Kristus. A sústne pelo Biblia, že prichádza ten zlý a vychvacuje z jeho srdca i to, čo by bolo posiaté. Že ne sa vynek baneder hriechos. Prekaja púh, navel manuš prehlešenú persi. Navel manuš, keď mám nek baneder večos, prekaja púh, mám nek vyhnú da nek baneder hriechos som utáral.
Нека бъде Ефесен Мануш, наканал на Ježiš to nepreskočíme. Ktorý nepríjma Syna Božia, ktorý neuveril jednorodeného Syna vo svojom živote. To je najväčší hriech. A vtedy, keď vidí ten zlý, ten Satan, ten diabol, som je hyn, oda posliato, da zasiato, da manuše skrojilo, oda zrnko, da láv, ktorý je semeno Božieho slova. Avel, nego da čorelo, ale manuše skrojilo, a čale. A ten ostáva bez užitku. To znamená, že človek žije v hriechu a ešte robil najväčší hriech vo svojom živote, že neprijal živého kráľa a kráľov vo svojom živote. A nadápena, že prichádza ten zlý, ten Satan. Ten posiatý vedia cesty. Oda len manuša penel, od čarodevesko, co le znamená nebesko žitne. Pa len manuša penel, co le vôbec nakamena, co bez naske ruhine nás a tak ďalej. To sú tí ľudí. A až naprala pena. Tu teme, sam bahtale manuša, pa je prinam Ježiša nebesko žitne. Tu teme, a na kombari bach, ano Ježiš Kristus, on namele Ježiša na kas, ano čove devesko na kas. A vakeća skamarine, a prida za men na milost, a dina za men nádej, dina za men vojela, dina za men živite. A tento Ježiš tebe mne sa dal spodnogaš tak, že nám preukázal lásku, ktorú má Pán, Otec nebeský. A vážne Biblia písala, že Boh tak miloval svet, že Ježiš priniesol na tejto zemi zo svojho Otca aj lásku. A preto Filip a všetky tie apoštoli, ktorí videli na Ježiša, sa navaknila z očov teleskou, ukáž nám Otca a bude nám dosť. O Ježiš povedal, Filip, toľký čas som s vami a si ma nevidel. Keď vidíš mňa, tak vidíš aj môjho Otca. To znamená, že od čarlo teleskou a nás preka One žene su nas prejile, a prebali milost. One žene su nas prejile, do na dženezine zapismena na Biblija. Oda sa tu temelje ketane sa vrpinam, le Ježí nebesko džipe, na dženstu teme, nasala le Biblija pisimen, džanske sam zapisimen, a ne kniha života. A ne kniha života kaj predivino do nebos. O tu teme, ti romeno se zapisimen. Haleluja. Vďaka Bohu, že kame práva. I nepisíme na Biblija, ale ty meno si napisí na Biblija života. Takže kale žene živná za dobino, za dohriechu, zvaž do nalačov vás kedy pesky, pa že dalela sme koda svojho deveskou. Oni nič ani štipli do resta ty námol, lebo boli plní rúhavých slov voči synovi Ježišovi Kristovi. Ale ty a ja, my nie sme druhači. My sme tí, ktorí dobroročíme Pánovi. Tí, ktorí naozaj milujeme Pána. My, ktorí dávame mu čest. A to je ten Pán, ktorý teba i mňa povolí. Už Boh Otec nepozerá sa na teba ako na druhača. Možno valika naše turuhinča. Možno valika naše penova sú proci del, že penova sú proci kangeri, že penova sú proci máte, proci dalibo, proci pastoris. A rada žije sa ligamenta. Soske pena. Džane soske. Lebo sa pridali Ježiš do nebesko žitne. Odaj isto pačane tu svoje. Odaj isto ducho za nebesko tu svoje. Slova mena nežeska nesika vás. Že sme jednotí v Duchu Svetu. A tam je Duch Svetý, tam Boh rozpráva. Tam je Duch Svetý, tam je sloboda, tam je pokoj, tam je radosť, tam je sloboda, tam je život. Tam je uvoľnený Boží život. Haleluja. A váš dá práva mňa, Pane, keď sme nebeské máš jeho milosť, žiadať, že sám pekala tvár. Sláva ti, Pane. Sláva ti, Bože. Sú dôležité písmo Biblia 5-6. A iné padli na skalnaté miesta, kde nemali mnoho zeme a hneď vzýšli, pretože nemali hlbokosti zeme, ale keď vyšlo slnce, vyhoreli, pretože nemali korenia a výsky. Ale dujto si napriek. Že sa oda rozjeva, čo človek nebesko vakila zvoláva, tá variko bez chôda zvolela venta. Tako je radi šako sa šunge, kale lava, že da den džiripen, den nade, jo bez tako je chudle. Zaradi sa nele privele Ježiš, kad je pokane, a zašindele Ježiš te nasredia. A ke chudle te ašale deles, je ke ta nuctivinu na deles. Ale so avo palis, avo čas, avo doba, kana bez vare so ačo. So bez ačo, kala penja. E Biblia pisina, že kde nemali mnoho zeme, a hneď zvyšli, pretože nemali hlbokosti.
zeme. To znamená, že ten človek, ktorý prijímal Pána Ježiša Krista, nemal dosť koreňa. Já nesou nemám ještě zličal. Pojďte žele tebe já. Koreň Božího slova. To je koreň věry, který ti dal Pán. Lebo dárca všetko je Pán Ježíš Kristus. Věra je dárom Božím, který je z milosti daný v tebe a mne. To znamená pralapena. Menježo Manuš, Džalangla, Savoro Nao Manuš zličal, le koreň, za jedno koreň zličal, le Manuš. A tento koreň, to není zo sveta, tento koreň je Ježíša Krista. To znamená, ale Biblia písina, že jiné padly na skalnaté města a nemali mnoho zeme a nezdišli. Protože nemali hlbokosť zeme, ale keď vyšlo slunce vyhorelo, pretože nemali koreňa a výsky. Sobě začíná zakonové Manuševca. A což je začal tvoje maca. To znamená, že odel kamerou tu ty nekakve tyže zdudede. Ale keď se Manuša šum, a na doba pažu Ježíš, a z Manuša šum na pažu Pavol, pažu Petra a tak dále, takí ľudia nikdy nemali hlboko Božieho semena vo svojom srdci, vo svojom živote. Na nikda nebyne tam, Jova do Delesku te prebyvinal na Manuševského života. Nikda nadina stane, dalo vedinem Deleske lavea. Nikda nadina tam, bo je dalo aj si viera, aj ten páčal skrze Božieho slova. A važo da soske odpele, soske oddiele, soske vila bila zato da korenis. Džanes okam sa Švicima, hlavne sa Valena Mario Romo fotbal, a mek sa nađala da ga upali da bude Hristos, na žene Gisarolas, a di Savoro vila bado viša Gisarolas za Hristosa, lekla mesta, lebo nas polje vimen, oda Pani ga podao, ja čartela, oja pov, lebo nas znači, ojači, ali sad je las per do bar. A vaš od nás se korenja vam da, te hrlo korenja, a te rodopeske potrava tela i si vyživa. A vaš da, čas vila barba, presne a da, bilo mnogo biblijsko kresťanstvo. Te Manušes, nela korenis. Peste vicino tarakno peske lači vyživa, lači poda, kamate te penal, da go kam fusa švicila, da vila blavu da go. Presne na kresťansko živite. Sa le Manušes dali su te poljevidno, sa le Manušes dali spoločenstvo od Deleske lavea, sa le Manušes dali spoločenstvo, a ne modlitva, sa le Manušes da kresťanost nane sťahlo spoločenstvo, ne kangeri, le pralela penjak, peste pozbudine, te činem čače gledala takama kod mi te peno, kaj se Manuša razglasi Boža. Ale su pelo doredel prava pene. Každý kresťan, Biblia písina, musí si niečím prejsť. Každý. Oda vypena vás, aby je klamina vás, vypena vás, ale ne kangeri, prilele Ježiš, a džive ja mužovo zahradol druhé. Na palata náme. Každý kresťan si musí niečím prejsť. Aby každá viera bola preskúšaná. Čím? Skúškou, pokušením, tlakom a všelijaká, búrky, tlaky a samozrejme do Manuševského džiripe. Takže sú tam doredele Biblia a menge 20 až 21 verš. A na skalnaté miesta postiatý je ten, ktorý čuje slovo, hneď ho príjma s radosťou, ale nemá v sebe koreňa, ale je dočasný. A keď nastane nejaké súženie, alebo prenasledovanie, alebo slovo, hneď sa zbúri. To znamená, Varsavo skúškica, a Varsavo tlakotica, a Varsavo burkica. I keď sú pastori sa vohýna, i keď skaľovka, i keď zomane nepomíľa, ma nedovoz na dňas. Manuša náne zatrude, ale pro Manuša. Ale našťava zatrude pro Manuša. Prekratný človek, ktorý sa nadie na človek. Ale blahoslavenia, poženaný muž, žena, ktorá sa nadie na Boha. A vláda penal, že keď máš vieru, ty si musíš tak pestovať svoju vieru, aby si nebol dočasný. Ame na nás tady nás nedeles propadu mešaca, propadu roky, ale ne, nište znakalo, že nebus. Takže Ježiš nám zaslúbil, že budeme prechádzať
to, čo prechádzal on, čo prechádzali proroci, prechádzali aj apoštolovia. A priateľ Sauro, náme dýka bol, nemám všetko ilov, náme dýka bol korenis, a do delvi. So kamerou delvi. Keď te hindu pačadu dá, hoj tu, že sme dobe, ale tu, že ne sme tam si kao pesky slava pre tie oči. Halleluja. So pravdu do Biblia, že ten, kto vydrží do konca, ten bude zachránený alebo spasený. To znamená, my do milosť one sú prejačivé. My do milosť one sú záčivé. A bez te navracenim pále je prvá láska. Lebo Helena spačame, aj oni mali jednu. Ale zastali. Lebo prišiel diabol, ten zlý, ten Satan. Ale ich oklamal, vkázal opravný čas, len Adam a Eva. A presne treba žiť, že to boli milosť. One ženy sú začile, sú prejačivé. To bol bavilo, že pále bez te navratine, kde dávkami ben samo hás na samom začiatku. Ale že dá, jo presne zaslúžil, sako chvála, sako nemám šťastia, že ho bylino to dmukel, ho obvinil hriechy. Nemám všetky bylo, nemám šťastia, odkiaľ sú samo ino, sami iní. Lebo čale do lesko, ino milujúco a milosrdno del. Ale dá samo do sikáďas, že keď máš vieru a veríš Bohu, si milovaný Pánu. Halleluja. Halleluja. Sú dobre do toho penia. 7 verš peňal. Možná všimnúť to skracovať tie nálezy pár časami, lebo my gangálne hinduj bohoslužby. 7 verš peňal a iné pády do trňa a trňa zrastnú a udusilo ich. To znamená, omániš živele devla, pilane kamili, rodele devla, spilo možno jednu skupinke pro bohoslužby, ek here, modlila pes. Ale šunco varekana taškadale manušis. Žak sú taškadale. O problému. Ťažoba, choroba, nasvalíme. A buď veci sú nemanuše z ducha, ťažina, ale sú tu nedrkala Biblia. A Biblia písala do Matúš 11. kapitola 27-28, poďte ku mne všetci, vy, ktorí sa namáte. Ktorí ste obťažení, sú ma nabirine. Ale keď mám den, mám je tu málo palipem, ale pomáli milovať. Sú tu nedrkala manušte kero, men ty nachvapnú, že si prošero. Men som je tu, men som ani možno nekvote. Ťažoba, palipem Sauro, ale Janeso, viera v Kristu Ježišovi sa nikdy nevzdáva. Vieš prečo? Lebo viem, komu som uveril. Viem, kto je môj Boh a viem, kto je môj Pán. Janeska na som mám palipen, mám problémy, mám pláky a tak ďalej. Vieš, čo ma pozbudzuje? Jozue 1:8. A neuhnie táto kniha tvojich úst a budeš o nej rozmýšľať. Vodne aj v noci. Kada pomištine stuke, samo baro del sokero, ono tiro džipe, tu dokana vás lupe, dokana ino tua. A da man dozo. Slovo Bože je stále pre teba ako infúzia. Čo má Manuš slabo, nabirino, premeníme, má rada hotovo Manuš, ale infúzia, to je slovo Božie, ktorý ti dáva silu, ktorý ti ukazuje navigáciu, ktorý ti dáva takú nádej. A tie myšliny aprovala devlesko, ľudia ale devleska mám pritepeno. A Biblia písala, nikdy nebude sklamaný, lebo Ježiš Kristus, ten, ktorý naozaj stal z mŕtvych, stále je istý včera, dnes aj na veky. A keď sa pomožíme, tak mu tu je zera bežné apoštolenky, kam odhedu, keď te pomožíme. On je to tvoj milujúci Boh, ktorý tam na všetko miluje. A vážne dá, každú starosť mala pena. Uhodná neho. Každú starosť podávaj jemu. Deleske. A kam keď te pena? Lebo on sa stará o teba. On sa stará o vás. Ten bačan leske. Deleske tiro džipe, vino tiro zaopatovať, ľubina sú peniaz leske. Još šunov tiro mangipe, tiro bačane, že na djenestu proste, sam pasal. To je v tomto viera. Prava pena. Haleluja. Takže mám napätúke sochava tajsa, sochaca očoj. Káma budlové, exultorovaní, naši kamersky tak pala tak ďalej. Džanes, varekana, ona načala, kamo te zdettinel, месеца ти биде за Христос. А ти вер Ježišovi. Varko preada ino negoršete sa sú tu teme. A džano te vidžila. Opet se nocu bez platute starino. Ano, samo si dal bez prizoru platiroči. Haleluja. Takže nechaj, aby tvoju vieru udusilo trápenie, ťažoba, ale nech tvoju vieru pozdvihne Boh skrze Božieho slova.
Лепе тук е претирал свидетелство за Арал Кирилов, со книжа за дирижите, лепе тук е сам дикнал, сам гиди застаки со книжа за да. А когда ќе подвазила пачал да се повера нади, ручало да мисли. Халелуја. 8 верш, хвала Пења. А засе ине паднато на добру земја, а ви дали ужиток, некоторе 100, некоторе 60, а некоторе 30. To je jedno či 100, či 60, či 30, ale vydalo svoju urodu. Vydalo svoju urodu a vtě spala Peňa. Bo ja že spálo užitok. Že mi samo užitok. Bo ja poštola. Ano ja doba, keď si hlas, trápenie, haripenie, až pre nasledovanie. Ale bez nastýne. Oni sa nezdali pre vieru v Kristu Ježišovi. Vieš, viera uvoľňuje Ducha Svätého. V tvojom živote, aby tvoje semeno ožilo. Aby tvoje semeno ožilo, tvoj duch ožil, aby si bol použiteľný na slávu živého Boha. Presne kávke za mňa doba u apoštola sa ročalo nebeského za nebo, zavolíme nás o Duch Svätý na deň letníc, vtedy ešte prišla, ešte viac viery a boli posilnení, otvorili dveri a viere Avia Pende. Tu men mužale, džudale, co sam kade, su zapinčali Ježiš od čavo nebeského, sa spigíme. A nós nádej. Jo do dživipe, jo odmúkalo hriechy, jo tu ven kamo tam kode. A jedna sú, presne sú penčazov o Peter. A presne Petera dá penčaz, hej, kada Petra je na Peter. Svarove nemusí. Sú penčaz. V dome je môjho oca jednoho príbytku. To znamená, že kaj tu dodol kamo telo, odekaj jednoho kamo. A to je zastúpenie, práva Peňa. A da zastúpenie práva Peňa naši peske múka za mene veliko tečora. Od da zastúpenie je no nadprirodzeno. E vjerame tu te najneobičajno, ono da su dikes pačas, ano da su nadikes. A me naši bez premeni nas pro Tomaša, a me bez muši nas premeno pro čalo doneske so pača, ano čalo doneske. Mi ne hodime vidjenim, ale mi hodime vjerom. Kristu Ježišovi. No da, predstavite se, že ob Abraham, Sauleske dinas, od čalo doneska po odolske penčas, že Mira od čao bez narodzena, ava zastupenie cez Davida, pokojná, ava cez Durede. Kama Peter on videl tie zastupenia. Ešte nevidel Ježiša, ale vieru vyznávali, že sú na tejto zemi cudzincami a putníkami. A presne práva Peňa, čo do David, dikaz oda dživeska na o Ježiš ne zida zavedale riša mrtvých. Co da Manuša, Izaija, bari proroka, citne proroka, Savrečani nas poručali do svojih hvala. V starom zákone ešte nevideli Krista, len bolo vyprorokované od Genesis, od Mojžiša, práva Peňa, až po Malachiaša. A znamená práva Peňa, že nás pár pačaben, aj sú pačaben, že oni vyznávali, že sú putníkami na tejto zemi. A da nisto penalo do toho, keď sa džeme, že nehambí sa byť Bohom takých ľudí, lebo to takí ľudia boli hrdinovia viery. So tam je ženo poteklo pala Peňa platute. Ono dote pelo platute. Bo ty šte javeske sú hrdinas. Ano pačaben. Te vyznavines, že me som kade cudzinco sme tu, ale me očakavíme vlast. Občanstvo, ktoré v nebesí. Džanes, a me nadikaz, ale me pena druge pred živým Bohom. Že Džava pokiaľ. Či Manuela, alebo pokiaľ, alebo Marita Mila. Ale me džava, že džav, alebo da zastupenie, že zaznamená veľa doveska. So penale Biblianovo, Židom 11. kapitola. A viera je podstatou toho, na čo sa človek nadeje, o presvedčení, o veciach, ktoré sa nevidia. Čo dnes? Viera je presvedčení, tomu že ste páčo, sa presvedčíme. Ono dá, pa što ste vakera zakladali, to nadprirodzené, to nie je prirodzené. Amen vakera zakladala, bolo dá, som ich nadikal. Ale páča, že je prirodavá. Le Stolina, le Abrahamova, le Izakova, le Jakobova, le Davidova, le Izajašova, a savre prorokenca, savre apoštolenca, a savre pravenca, pennica se morgela dadi. Prava Peňa, me te steši na to da živis. Tento deň, to bude môjim najslavnejší deň. Vieš prečo? Lebo sa nielen stretnem so apoštolmi, prorokmi, so sestrami, bratmi, ale sa stretnem so živým Bohom.
Ако тоа наполнува, тоа наситува, тоа ми дава силу. Изгледа би сум оставувал того краља, краљува, пана, пано. Он е жив, он е моцни. Он те хце поженат, а хце те преквапить. Те преквапно едва чаче здикера. Па ососте вакерас. Мужчина стала пена текал пред сте бучи. Мужчина сте клавке се бучи, оја вера, да се те пестина, зафеса со мезаграда. Just presadzino тука парадајкице, маткица, петнишкица, так дале. Али на дробоке се тука ваде со те барно, пажа, бурина, ча. Али джа за пестине, за кеде зави само куповинес, пресни кафи стино пачаде му, што тао препестине. А вкес, кој да пачаде, тямо фейс бари нади, бари двовера. Оја вера, тямо диклите, те роджидно, те швицине, сте пачаде, да сум казава, те пачаде сте. Да се пресвечиме, а не квет пача. Че те занакава оеа. Сома динас минус, сома минута за орехи, сома динас живипе, сома дел живипе, а сома преира за прила, сома камен, а камен трепи. Ko pача нека да ва. Шајва се спесне вас ташенушче супреманца. Халелуја. Хвалиме те Јежи жуците рамека. Godela panikera ste tu sa paroda. Panikera ste tu sa užasno. Panikera ste tu da čista hvale slava. Pane, ustivi nas za bara nas Pane. Panikera smo žandahu, to me ne znaju, to me ne živipe, to me ne spokoj. Oslavi nas, zahvali nas. Ustivi nas Bože. O, panikera ste Duhu Sveti. Panikera vaš da. Tu, amen, pune za kamen. Panikera ste čereski. Aduna, Ježiš Kristus. Amen. Halleluja.